na dvakrát. Tak otrkni sa všetko dobré, priateľu. A tak ešte stále je to skrižované, stále to nie je závid, ale snáď už v tomto prípade. Áno, drží. Lepšie 27,08. Takže dámy a páni, ďakujem vám za pozornosť. Všetci veľmi dobre viete, ako to dopadlo. Vidíte aj veľkú radosť družstva zo Štrolí, ktoré má dnes El Triple. Najlepší čas zatiaľ držia. Triple, to nikto nezmení.